So let's look at the fourth principle for dealing with these difficult passages. Takže skúsme sa podívať na štvrtý princíp, na základe ktorého by sme mohli riešiť tie ťažké pasáže Biblie. This principle is to understand the nature of Hebrew thinking. Hebrew thinking. Je to snaha pochopiť spôsob uvažovania Hebrejcov. The Hebrews had a special way of thinking which is sometimes different than our Greek thinking. Hebrejci mali určitý spôsob myslenia, ktorý je odlišný od toho nášho gréckeho skôr uvažovania. For example, the Hebrew thought often does not separate between cause and function. Hebrejci nerobili taký veľmi často rozdiel, ako my zvykneme medzi príčinou a následkom. To put it another way, ak by sme to povedali inými slovami, sometimes God is said to cause something when he actually only allows it to happen. Oni hovoria, že Pán Boh niečo zapríčiní, ale v skutočnosti Pán Boh len niečo dovolí, že sa stane. A oni to popisujú ako, že to Pán Boh zapríčinil. One example is where the Bible says that God hardened Pharaoh's heart. Napríklad jedna ilustrácia toho je, že Pán Boh zatvrdil srdce faraónovo. It says this many times. A toto sa tam hovorí v tom biblickom texte mnohokrát. But it also says Pharaoh hardened his own heart. Ale takisto v tom biblickom texte je napísané, že faraón zatvrdil svoje srdce. In fact, if you count the times, it's the exact same number. The same number of times God hardens and Pharaoh hardens his own heart. Ak si dáme záležať na tom a spočítame, tak zistíme, že presne rovnaký počet, ako je napísané, že Pán Boh zatvrdil jeho srdce, je napísané, že aj faraón zatvrdil svoje srdce. How can these both be true? Ako môžu byť tieto obidve veci pravdivé? I think it's the illustration of the sun that is shining down upon clay and butter. Myslím si, že toto je to isté ako ilustrácia toho, keď slnko svieti a svieti na hrnčiarsku hlinu a takisto na maslo. God sends the sun of his illumination, his instruction to Pharaoh. Pán Boh posiela svetlo, aby osvietilo faraóna, aby pochopil veci. And Pharaoh has to choose. Am I going to respond like clay and be hardened or like butter and be softened? A faraó sa rozhoduje, že ako zareaguje, či zareaguje ako tá hlina, ktorá vyschne a stvrdne, alebo ako maslo zmekne. Does God cause the butter to be softened? Spôsobuje Pán Boh to, že to maslo zmekne? Does the sun cause the clay to be hardened? Spôsobuje slnko to, že tá zem stvrdne? Yes. Áno. But also we have the choice. Will we respond like butter or will we respond like clay? Áno, ale takisto my máme možnosť sa rozhodnúť, či budeme reagovať tak ako tá hlina, alebo tak ako to maslo. Pharaoh was free to respond either way. Faraón bol slobodný človek na to, aby sa rozhodol, či bude reagovať tak alebo onak. God sent the appeals, he sent the plagues trying to warn Pharaoh. Pán Boh sa snaží osloviť, snaží sa prehovárať k nemu, aby sa faraón rozhodol. He gave him plenty of evidence that God was the true God over all of the other gods of Egypt. On mu dal dostatok dôkazov na to, aby sa veľmi jednoznačne rozhodol a vedel, že kým je oproti tým všetkým ostatným božstvám Egypta. One after another, the plagues discredited the various gods of Egypt. Tie jednotlivé rany, ktoré prichádzali na Egypťanov, vlastne diskreditovali tých jednotlivých bohov Egypta. But Pharaoh still chose to act like clay and be hardened. Ale faraón napriek tomu sa rozhodol, že bude reagovať ako tá hlina, že sa nechá zatvrdiť. Another example is Druhým príkladom je the story of David when he numbered Israel. Príbeh Dávida, kedy spočítal Izraelcov. God had told the kings, do not number the people of the warriors that you have available for battle. Pán Boh veľmi jednoznačne povedal, že nebudete spočítavať mužov, bojovníkov, keď sa pôjde do vojny. Because I don't want you to become proud in your own strength. I want you to depend upon me. Lebo ja nechcem, aby ste sa spoľahli na tú silu vojska, ale aby ste sa spoľahli na mňa. In
In 2 Samuel 24 and verse 1, 2. Samuela 24. kapitola, verš 1. it says that God incited David to number Israel. A tam je hovorené, že Pán Boh podnietil Dávida, aby spočítal Izrael. But 1 Chronicles 21 and verse 1, Prvá paralipomenon, 1 Chronicles 21, 21.1 hovorí, tells the same story, popisuje ten istý príbeh. but says that Satan incited David to number Je tam Israel. hovorené, že Satan podnietil Dávida, aby spočítal Izraelcov. Which one is right? Čo z toho je pravda? Both. Obidva. God allowed it, Pán Boh to dovolil Satan did it. a Satan to urobil. And in the Old Testament times in particular, it was a polytheistic culture. Obzvlášť starozákonný svet bol polyteistickou kultúrou. If too much was said about Satan's abilities, people would think he was a god right along with the true God, Yahweh. Ak by sa príliš veľa hovorilo o schopnostiach Satana, potom do podvedomia ľudí by sa zafixovalo, že on je v podstate Boh, ktorý má podobné schopnosti alebo rovné ako Boh Izraela. So the Old Testament always made clear that God was ultimately responsible even for what Satan did. God was sovereign over everything. A preto Izraelci uvažovali tak, že v konečnom dôsledku ako keby bol Pán Boh za všetko zodpovedný, lebo on je nad tým všetkým. The best text to show this is the book of Job, the first 2 chapters of the book of Job. A jeden z najlepších príkladov, ako sa toto môže ukázať, je na príbehu knihy Jobovej, prvých tých 2 kapitol. You remember the story of Job. Pamätáte sa na príbeh Joba? It is Satan that brings these disasters upon Job. Je to Satan, ktorý prinášal tú hrôzu všetku na Joba. God only allows him to do it. A Pán Boh jednoducho len dovolil, aby sa to mohlo diať. But in chapter 2 and verse 3, Ale v 2. kapitole verši 3. God says to Satan, Pán Boh hovorí Satanovi, why have you incited me against him to destroy him? How does it read in Job 2, 3? Yes. 2, chapter 2, verse 3. Yeah. You have incited me against him to destroy him without cause. Ten roháčko preklad hovorí, hoci si ma popudil proti nemu, aby som ho pohltil bez príčiny. To Pán Boh hovorí Satanovi. Was God destroying Pán Boh Job and his family? Zničil jeho rodinu a deti? No. Nie. But he was allowing it. Ale on to dovolil. And so the Hebrew thinking actually describes that sometimes as God doing it when he allows it. To hebrejské zmýšľanie to popisuje tak, že to Pán Boh urobil, aj keď to len on dopustil. Principle number 5. 5. princíp. What is God's original ideal Čo je Boží pôvodný ideál in the situation that's being described? v situácii, ktorá je popísaná? Someone gave a question which they turned in, and this is where I'm planning to answer that question. Niekto dal otázku, ktorá mi zapadá do tejto časti, aby som chcel zodpovedať. It's clear that the Canaanites were ripe for destruction, but why did God have to use Israel to kill the Canaanites? Je pravda, že Kanánci mali byť zničení, bolo to správne a dobré, ale prečo Pán Boh použil na to Izraelcov? Why couldn't he just have wiped them out with his own means without using human agency? Prečo to Pán Boh neurobil tak, že by použil nejaké svoje vlastné prostriedky bez toho, aby použil ľudské nástroje? My answer to that is God originally planned to do that. Moja odpoveď na to je, že Boží pôvodný plán bol, že to takto Pán Boh urobí. Just like at the Red Sea. Tak ako Červené more. Israel didn't have to fight. Izraelci nemuseli bojovať. They stood still and God opened the way and brought the waves back over the Egyptians. Oni jednoducho stali stáť, Pán Boh otvoril cestu, oni ňou prešli a potom Pán Boh odstránil Egypťanov. He planned for the same thing in the conquest of Canaan. Pán Boh to isté plánoval na pridobývaní Kanánu. Exodus 23 and verse 23. 2. Mojžišova 23. kapitola, verš 23. It says, for my angel will go before you
and bring you in, and I will cut them off. Verse 23. 2. Mojžišova 23 hovorí, lebo môj anjel pôjde pred tebou a dovedie ťa do zeme Amoreja, Heteja, Ferezeja, Kananeja, Jebuzeja a vyhladím ho. And then verse 28, he says, I will send hornets before you, which will drive them out of the land. A verš 28 hovorí, a pošlem sršňov pred tebou, aby ich vyhnali spred tvojej tvári. I believe it was God's original plan that Israel never had to fight. A verím, že Božím pôvodným zámerom bolo, že Izraelci nemusia bojovať. And whenever they had enough faith to actually believe in God, they didn't have to fight. A keby mali dostatočnú vieru, nemuseli by bojovať. You think of when Sennacherib, the Assyrian king, came down and was surrounding Jerusalem. Keď Sennacherib, asýrsky kráľ, prišiel a obľahol Jeruzalém, God sent out his angels, a couple of angels, and 85,000 died. A tých 85 tisíc zomrelo. 2 Chronicles chapter 20. 2. Paralipom, kapitola 20. Jehoshaphat. Jozafat. He prayed to God and God says, I will fight for you. On sa modlil k Pánu Bohu a Pán mu hovorí, ja budem bojovať za teba. And so who did he send out to fight? A koho poslal, aby bojoval? The choirs. Hudobníkov. Like we have here at our camp. They were singing and God took care of wiping out the enemy. On poslal dopredu hudobníkov, tí hrali a Pán Boh sa postaral o nepriateľov. The same is true of situations regarding sexuality. To isté sa týka vo veci sexuality. God never planned for divorce in the Old Testament. Pán Boh nikdy neplánoval rozvod v starozákonnej dobe. Except for cases where there was marital infidelity. Okrem prípadov manželskej nevery. But they went ahead and did it anyway. They had divorce. Ale oni išli svojou vlastnou cestou a aj tak sa rozvádzali. God never gave his approval, but he permitted them to do it. Pán Boh im to nikdy s tým nesúhlasil, ale dovolil, že sa to mohlo diať. But Jesus said, Moses permitted it because of the hardness of your hearts, but from the beginning it wasn't so. Ježiš Kristus im povedal, Mojžiš vám to dovolil pre tvrdosť vášho srdca, ale od počiatku to tak nebolo. So Jesus is always pointing us back to the beginning. What was God's original idea? A Pán Ježiš Kristus takto poukazuje na ten pôvodný Boží ideálny plán. The sixth principle. 6. princíp. Sometimes God acts in a very dramatic way to get our attention so that we will wake up and hear him. A Pán Boh niekedy koná veľmi dramatickým spôsobom, aby získal našu pozornosť, nás prebudil a získal našu vnímavosť. He sends the lightning and the thunder on top of Mount Sinai. On zosiela blesky a hromy na vrchu Sinaj. To wake up the people to realize his power and his awesome might. Aby si ľudia uvedomili jeho moc a jeho veľkoleposť. He tells Hosea to marry a harlot. On hovorí Hozeášovi, aby si zobral prostitútku. It wasn't normal to marry a prostitute. To nebolo normálne, aby si niekto zobral ľahkú ženu. But he wanted to wake up the people to show them that they were actually engaged in spiritual prostitution. Ale on to robí preto na schvál, aby si uvedomili, že oni sú v takomto stave duchovného smilstva. He tells Ezekiel to do crazy things like lying on his side for almost a year. Hovorí Ezechielovi, aby si ľahol na jednu stranu a ležal tam skoro rok. And doing very crazy actions throughout the book. A robil niečo veľmi takého čudného, zvláštneho v priebehu celej tej knihy. Wake up the people so they can realize the seriousness. They're almost at the end of their probation. Aby si uvedomili závažnosť veci, že sú už vlastne na konci času milosti. Finally, the seventh principle. A naposledy 7. princíp. We can't explain everything. Jednoducho nevieme vysvetliť všetko. You need to have a shelf in your mind where you put the hard text that you don't have an answer for yet. Jednoducho v mysli si treba vytvoriť nejaký šuflíček, do ktorého budeme vkladať texty alebo biblické príbehy, na ktoré jednoducho nemáme vysvetlenie. And you will be surprised that you will be reading in other parts of the Bible and suddenly you see a text that will help you explain one of those hard texts. A keď budete čítať Bibliu, môže sa stať, že jednoducho naďabíte na niečo, čo vás osvietí a si uvedomíte, že toto je vlastne to, čo rieši ten môj ťažký text. And throughout these last 30 years, as I've been teaching, I take
every year a few more texts down and find an answer for that I didn't realize had an answer. V priebehu tých posledných 30 rokov, čo učím, tak som vždy nachádzal nejaké biblické texty, ktoré mi osvetľovali to, čo som tam mal uložené. But there's still lots of them up there on my shelf. Ale stále ešte v tom šuflíku mám dosť vecí uložených. When I look around at this world, a keď sa dívam po celom svete, and I see all the innocent suffering, death of children and animals, keď vidím to, ako mnohí nevinní ľudia trpia od rôznych problémov, I see all the cruelty that doesn't go punished, no punishment. A keď vidím mnohú krutosť, ktorá nie je potrestaná, and I see some people who are blessed and saved from accidents by God, and other people are not saved, who are good Christians also. A keď vidíme, ako niektorí ľudia sú požehnaní tým, že sú zachránení od nejakých nehôd, a druhí, ktorí sú tiež dobrí kresťania, nie sú. I can't explain those things. Neviem vysvetliť tieto veci. But I believe there is an answer. Ja verím, ale že existuje odpoveď. And I believe if we saw the full picture of the great controversy, verím ale tomu, že keby sme videli celý obraz toho veľkého sporu, if we could see things as God sees them, keby sme videli veci tak, ako ich vidí Pán Boh, we would realize why he had to do it this way sometimes and this way sometimes. A vtedy by sme si asi uvedomili, že prečo sa dejú z toho Božieho hľadiska veci tak, že raz sa to deje tak a raz sa to deje inak. Why he was able to intervene in this case, but he could not intervene in this case. Prečo Pán Boh v tomto prípade zasiahol a prečo Pán Boh v tomto prípade nekonal. So we have to be prepared that we don't have all the answers. A musíme byť jednoducho pripravení na to, že nemáme odpovede na všetko. But I am convinced we have enough evidence that we can trust this God of the Old Testament and the New Testament. Viem a som presvedčený o tom, že máme dostatok dôkazov na to, že môžeme naozaj veriť Bohu starého a nového zákona. And one day I will get to ask him all my hard questions there in heaven. Jedného dňa sa určite Pána Boha budem pýtať na všetky tie otázky, ktoré boli pre mňa také ťažké v nebeskom kráľovstve. And at the end of the millennium, when Christ has made all of these answers clear, a jedného dňa, keď Pán Boh v priebehu tisícročného kráľovstva vysvetlí všetky tieto otázky, the whole universe will say, celý vesmír nakoniec povie, just and true are your ways, O King of Saints. Spravedlivé a pravdivé sú tvoje cesty, o kráľu svätých. We have enough evidence to say that now by faith. Máme dostatok dôkazov, prečo toto už dnes môžeme skrze vieru povedať. But in that day, all of our questions will be answered. Ale jedného dňa všetky naše otázky budú zodpovedané. That's the reason for the millennium. A toto je dôvod pre tisícročné kráľovstvo. 1,000 years for us to ask God all the hard questions. 1000 rokov na to, aby sme sa pýtali Pána Boha otázky, ktoré sú pre nás veľmi ťažké. In the meantime, we trust him because he is a great God. Ale zatiaľ treba, aby sme mu verili, lebo on je veľký Boh.